a pozitívny príbeh o vodičoch kamiónov, ktorý odráža ich život na cestách, no zároveň prináša inšpiráciu, nádej a optimizmus. Na rozdiel od príkladov, ktoré sa zameriavajú na osamelosť a ťažkosti, tento príbeh vyzdvihuje krásu, spojenie a osobný rast, ktoré môžu vodiči zažiť. Cesta plná svetla. Martin nikdy nesníval o tom, že sa stane vodičom kamiónu. Ako dieťa túžil cestovať po svete, objavovať nové miesta a zbierať príbehy, ktoré by raz rozprával svojim deťom. Keď mu kamarát navrhol prácu v medzinárodnej doprave, videl v tom šancu splniť si svoje sny. Prvýkrát, keď sa usadil za volant svojho kamiónu, cítil vzrušenie. Cesta pred ním sa rozprestierala ako nekonečné plátno plné možností. Začiatky plné nadšenia. Prvé dni boli presne také, ako si predstavoval. Jazdil cez slnkom zaliate polia, míňal zasnežené hory a obdivoval malebné dedinky, ktoré akoby vypadli z pohľadnice. Každý východ slnka bol iný raz oranžový a žiarivý, inokedy jemne ružový, ako by ho namaľoval umelec. Martin si uvedomil, že táto práca mu dáva niečo, čo by v kancelárii nikdy nenašiel, slobodu a krásu ciest. Ale život vodiča kamiónu nie je len o pekných výhľadoch. Martin čoskoro zistil, že dlhé hodiny za volantom prinášajú aj únavu a osamelosť. Keď sa prvýkrát zastavil na odpočívadle a pozeral na hviezdy, pocítil smútok. Chýbala mu rodina, žena Lucia a ich dve malé céry, ktoré boli stovky kilometrov ďaleko. Stojí to za to? Pýtal sa sám seba. Hľadanie radosti v maličkostiach. Martin sa však rozhodol, že sa nevzdá. Namiesto toho, aby sa utápal v smútku, začal hľadať spôsoby, ako si život na cestách spríjemniť. Každý večer si zavolal s rodinou cez videohovor. Cérky mu ukazovali svoje hračky a Lucia mu rozprávala o ich dni. Tieto chvíle mu pripomínali, prečo to robí, aby im zabezpečil lepšiu budúcnosť. Začal si písať denník, do ktorého zapisoval svoje zážitky. Vôňu čerstvého chleba z pekárne v Taliansku, smiech detí hrajúcich sa pri ceste vo Francúzsku, či pohľad na stádo oviec v horách. Jedného dňa stretol na odpočívadle Petra, staršieho vodiča, s vráskami od smiechu. Peter mu ukázal, ako si užívať cestu. Vieš, Martin, povedal mu, život je o tom, čo si z neho urobíš. Skús si vychutnať kávu v každej krajine, počúvaj miestne rádio, zastav sa a nadýchni sa čerstvého vzduchu. Martin si vzal jeho radu k srdcu. Začal ochutnávať miestne jedlá od francúzskych croissantov po španielské tapas a objavil, že aj malé veci dokážu priniesť radosť. Komunita na cestách. Časom si Martin uvedomil, že nie je sám. Na odpočívadlách sa stretával s ďalšími vodičmi, ktorí sa stali jeho priateľmi. Spoločne sedeli pri stole, zdieľali príbehy o svojich rodinách a smiali sa na vtipoch. Táto komunita mu dala pocit spolupatričnosti. Raz, keď mal poruchu na diaľnici, zastavil sa pri ňom neznámy vodič a pomohol mu vymeniť pneumatiku. Držíme spolu, povedal mu s úsmevom. Martin pochopil, že aj na cestách existuje ľudskosť a solidarita. Nová vášeň. Jedného rána, keď zastavil pri jazere obklopenom horami, vytiahol telefón a odfotil odraz slnka na vode. Fotografia bola taká krásna, že ju poslal svojej rodine. Cérky boli nadšené a Lucia mu napísala: Si náš cestovateľský fotograf. To ho inšpirovalo. Začal dokumentovať svoje cesty, zachytával prírodu,
ľudí, aj obyčajné momenty, ako je šálka kávy na stole. Fotografovanie sa stalo jeho vášňou, ktorá mu pomohla vyrovnať sa s osamelosťou a dala jeho dňom zmysel. Pomoc druhým. Martin si všimol, že na cestách môže byť aj užitočný. Raz pomohol vodičovi, ktorý uviazol v snehu, inokedy odviezol staršiu pani, ktorej sa pokazilo auto, na najbližšiu čerpaciu stanicu. Tieto malé činy mu prinášali radosť a pocit, že jeho práca má význam. Nie som len šofér, pomyslel si. Som človek, ktorý môže zmeniť niekomu deň. Návrat domov. Po mesiaci na cestách sa Martin vrátil domov. Keď otvoril dvere, dcérky sa mu rozbehli do náručia a Lucia ho objala tak pevne, ako by ho nechcela nikdy pustiť. Spoločne si pozreli jeho fotografie a čítali denník. Deti sa smiali na príbehu o krave, ktorá mu raz zastala uprostred cesty, a Lucia ho pochválila za jeho talent. Martin si uvedomil, že aj keď je život vodiča náročný, dal mu niečo vzácne. Jedinečné zážitky, nových priateľov a vnútornú silu. Záver. Svetlo na konci cesty. Martinov príbeh nie je o osamelosti, ale o odvahe nájsť krásu tam, kde ju iní nevidia. Život vodiča kamiónu je plný výziev, no aj príležitosti na rast a spojenie. Martin sa naučil, že aj v dlhých hodinách za volantom môže objaviť šťastie v prírode, v ľuďoch, v láske svojej rodiny. A tak sa jeho cesta stala nielen prácou, ale dobrodružstvom, ktoré ho robí šťastným. Tento príbeh ukazuje, že aj v náročnej profesii, akou je práca vodiča kamiónu, je možné nájsť pozitíva. Martinov optimizmus, jeho schopnosť tešiť sa z maličkostí a budovať vzťahy s ostatnými sú inšpiráciou pre všetkých, ktorí hľadajú svetlo aj v ťažkých chvíľach.